Takže je tu ďalší deň, tentoraz je útorok a my sme samozrejme pripravení hneď ráno, ako vidíte, ľudia práve prichádzajú. Ahoj, dobré ráno. Pekné ránko aj tebe, ahoj. No, takže ja som bol včera na predstavení Unpacked 5, to znamená predstavenie, na ktoré sa dlho čakalo, Samsung Galaxy S5. A pozrel som si aj niektoré ďalšie veci, hlavne z oblasti Samsungu a Sony. Čo teba zaujalo? Mňa zaujal na stánku Sony najmä nový tablet, na ktorý sa čakalo naozaj dlho. Je to Sony Xperia Z2 tablet, alebo tablet Z2. Je ešte ľahší, je stále odolný voči prachu a vode, je ešte výkonnejší a s ešte lepším displejom. A keď som si ho prvýkrát zobral do ruky, tak to bude plne presne ten argument, na ktorý to Sony bude chcieť hrať, že človek spraví to wow, aký je ľahký. A takže fungovalo to aj u mňa. Ja som si ho tiež pozrel a musím povedať, že mal som taký kompletný zážitok. Music Unlimited, Video Unlimited a potom je to ako taký celý balíček služieb. Nie celkom zadarmo, ale cez to všetko dá sa to dobre využiť. Dobre, ja som bol teda na Galaxy S5. Treba povedať, že je to telefón, na ktorý sa dlho čakalo. 5,1 palcový tento raz. Je tam odolnosť voči vode, takže IP67. Nebola tam voda, takže nemohli sme to vyskúšať, ale to počká na nás v redakcii. No a videli sme farebné teda vyhotovenia rozličné, ten telefón vyzerá podobne ako Galaxy S4 a má teda na odlišnosti hlavne teda čo sa týka toho zadného krytu, ale je ďaleko rýchlejší, má ďalšie služby a čo mňa zaujalo je fotoaparát. To je skutočne fotoaparát, s ktorým sa dá fotiť. Ja som si to sám vyskúšal, keďže ja mám zrkadlovku, tak ľúbim také veci robiť, ako je rozostreté pozadie a toto sa dá. Pozeral si niečo z toho? A keďže ja som sa na toto predstavenie nedostal, pretože to bolo kapacitne limitované, tak som pozeral live prenos. Musím povedať, že zaujalo ma na tom niekoľko vecí a najmä je to snímač pulzu. Potom je to snímač otlačkou prstov a samozrejme výkonnostne to stále trocha rastie. Ja osobne som zvedavý na ceny. Je tam zaujímavé príslušenstvo novej Galaxy hodinky, ale už aj vo verzii v takej odľahčenej, že NIO, to znamená bez fotoaparátu a sú ľahšie. A potom ešte je tam Gear Fit, to znamená pre tých, ktorí sú aktívnejší a s vymeniteľným náramkom. Ja som veľmi zvedavý na ceny. Ja pevne verím, že Samsung to neprestrelí, lebo najmä ten Gear Fit vyzeral ako veľmi zaujímavé príslušenstvo. Rozhodne, ja som si ho pozrel, je tam taký OLED displej zakrivený, takže zakrivený displej predsa len je na svete. A musím povedať, že sa to naozaj ovláda veľmi jednoducho, dá sa vybrať tá časť vnútorná z týchto hodiniek Fit a dá sa vymeniť vlastne ten rámček, takže, alebo teda ten opasok, takže máš vlastne rôzne farebné vyhotovenia. No dobre, bol si aj na tlačovke, alebo sledoval si tlačovku HTC? Sledoval som aj tlačovku HTC, pre mnohých možno tak trocha sklamanie, pretože každý čakal model nie HTC One, ale HTC 2, o ktorom my už máme také trocha neoficiálne informácie, čo by mal obsahovať, ale nechalo sa to HTC na predstavenie v marci, na samostatné predstavenie, ktoré bude na dvoch miestach na svete, bude to v Londýne a v New Yorku súčasne. Povoroval sa v pozadí, že HTC to jednoducho nestihlo, tak marketingové oddelenie dostalo také prekvapenie, že budeme musieť zorganizovať samostatný event. Ja mám dneska na pláne ešte Lenovo pôjdem pozrieť a takisto pôjdem pozrieť Asus. Ty sa už ale zrejme poberáš domov. Ja si ešte dám takú poslednú túr okolo stánkov, najmä okolo tých čínskych, pretože je zaujímavé sledovať, ako ostatní výrobcovia typu Huawei, ZTE a potom taký no-name, ktorých my v Európe nepoznáme, ponúkajú svoje produkty, ktoré vôbec napríklad nie sú na záhodin. Sú tu čínsky výrobcovia, ktorí majú smartfóny s optickou stabilizáciou videa, čo u nás zatiaľ veľmi dostupné nie je. A som zvedavý, ako to bude celé dneska pokračovať. Včera ma ešte zaujala hlavná reč alebo hlavný prejav, to volá, že keynote Marka Zuckerberga, to znamená CEO Facebooku. A musím povedať, že bolo to veľmi zaujímavé, pretože opäť podľa neoficiálnych informácií on mal práve tu ohlásiť odkúpenie WhatsAppu. Ale že vraj sa s to kúpom museli trocha poponáhľať, tak sa to o tom už iba vášnivo diskutovalo. Mne sa páčilo hlavne posledná veta, ktorú povedal, že keď raz kúpite firmu, on povedal za 16 miliard dolárov, tak si pravdepodobne na chvíľu dáte pokoj. Predpokladám, že áno, na druhej strane musím povedať, že na to, aký je to mladý človek, má jasné vízie predsa o tom, kam to chce smerovať. Chce zapojiť proste miliardu ľudí do jedného, ďalšiu miliardu ľudí do jedného nového nejakého konglomerátu komunikácie. A silno sa sústredí na rozvíjajúce sa trhy, to znamená ľudia, ktorí ešte nepoznajú ani len internet a nevedia, čo to je. Chce im dať Facebook a WhatsApp zadarmo, čo je podľa mňa pekná myšlienka. OK, stále 16 miliard. OK, takže my sa ideme teraz pozrieť dovnútra tejto budovy, aké ďalšie prekvapenia máme pre vás pripravené. Zatiaľ vám prajeme pekný deň tu z Barcelony a tešíme sa už celkom do Bratislavy. Tak, takže krásny slnečný deň prajeme na Slovensku. Majte sa. Ahojte.